Piaty finálový zápas medzi Slovanom a Košicami sa už skončil. Peter Petrus, stojaci pred bratislavským zimným štadiónom, nám teraz povie, či už Belási oslavujú titul, alebo si hostia vynútili ďalšie stretnutie. Peter, dobrý večer. Dobrý večer, prajem. B je správne, pretože Košičania vyhrali pre niekoho možno až nečakane hladko 5-1. Prvú tretinu vyhral Slovan 1-0, už sa chystali oslavy na majstrovský titul, ale potom v druhej tretine Košičania dali 2 góly, v tretej ďalšie 3, takže Košice pomerne hladko pre niekoho vyhrali 5-1 a týmto pádom sa celá séria ešte nekončí, pokračuje ďalej o 2 dní na východe. Stav série je teda stále 3-2 pre Slovan. Slovan má ďalšiu šancu, aby postúpil a dostal sa k tým vytúženým medailám, ale Košičania teraz majú možno psychický návrh, pretože sa bude hrať ďalší zápas u nich a teda majú psychickú výhodu, aby vyrovnali na 3-3 a potom by sa teoreticky situácia ešte posledný krát vrátila sem do Bratislavy. Toto jeden z fanúšikov tu ukazuje nejaké gesto, ale samozrejme nás toto nerozruší. Situácia je teda, zopakujem, taká, že Slovan Košice dnes 1-5 a situácia zápasová séria bude pokračovať o 2 dní v Košiciach. Peter, ďakujeme za tieto aktuálne informácie. Viac o hokejovej eufórii sa dozviete v Novinách Plus a v našom športe, ktorý nám dnes prinesie aj tieto reportáže. Košickí futbalisti sa chystajú zlikvidovať trnavského hráča Miroslava Barčíka za zosmiešňovanie ich klubu. Iba 3 slovenskí hokejisti z NHL môžu prísť na majstrovstvá sveta. Na večeri bojových umení v Banskej Bystrici omdlievali diváci aj tajskí boxeri. No a po športe v Novinách Plus uvidíte, prečo Silvia Glendová musí byť hovorkyňou premiéra, prečo košickí hokejoví fanúšikovia chodia radi do Bratislavy a prečo poslanci pijú kvalitnejšiu vodu ako ostatní obyvatelia Bratislavy a okolia. V americkom kriminálnom seriáli Kosti dnes budú vyšetrovať vraždu 6-ročného chlapčeka. Nož a v paneláku si dnes okrem iných zahrajú aj Milan Lasica a Andy Kraus. Tak vám prajeme príjemné sledovanie a pekný večer. Dovidenia zajtra. Dovidenia.